Ahojte, máme tu nové video a jedná sa o hru Computer Tycoon a mali by sme byť akási začínajúca spoločnosť a proste vyrábať kadejaké procesory, ramky, disky, čo ja viem, software možno aj, neviem presne. Je to indie hra od jedného jediného vývojára, takže sám som zvedavý. Dáme si player name JCSK. Company name, názov firmy. Jo, viem. Jay Tari, ako Jay Tari a Tari. Ja. Bonus, produkciu, research, logistic, asi si necháme research. Farba, jednoznačne naša. Difficult, beginner, začiatočník. Náhodné eventy nie sú, náhodný svet. Mission economy. To neviem vypnúť, čiže to je fixne. Oponenti. Troška si to zjednodušíme. Troška si to dosť zjednodušíme. Vyberieme si postavu. Ten je dobrý. Ten je dobrý, fakt ten je dobrý. Jasné. Wow, takže máme tu nejaké postavičky. Jo, ja si zoberiem tohto typa Iza. Ten je úplne sympaťák. A start game. OK, takže máme tu úvod. Bla bla bla, bla bla bla. Čechoslovak, neviem čo. A to nezájem. OK, takže máme si vybrať krajinu, v ktorej budeme začínať. Ja som pôvodne chcel klasiku na Slovensku. Že by som začínal, keď je tu takáto možnosť. Ale asi skúsime Germany. Mohlo by to byť jednoduchšie na úvod, takže dáme si žiaľ Nemecko. Áno, chceme bývať tu. Postavíme si tu baseku, alebo teda našu firmu. A postavíme si tu office, factory, laboratórium, marketing, logistické centrum a na rekreáciu. Prachov máme... Nemám shine, že by 2 miliardy, či 14 miliónov, neviem, kde som videl zase 2 miliardy, a to je jedno. Zatiaľ nezískavame nič, tak zrýchlime čas, než nám to dostáva, to čo potrebujeme. A no tak, makaj, už to za chvíľku bude. Office by už malo byť. Jo, ako vyzerá to pekne. Inak hru musím hrať v okne, lebo nepodporuje rozlíšenie na 1600x900, neviem prečo. Ale dobre, čiže už máme všetko postavené na level 1. To by nám zatiaľ stačilo. Teraz si dáme research. Ó, to sa nejak zmenilo. Dáme si new. A určite ideme na 8080 procesor. Alebo EEPROM. Čo tu ešte máme? BIOS... Ja by som dal, dáme si 10 mikrometrové toto, dáme si, potom už si vieme dať BIOS a dáme si ten 8080 CPU. Takže toto si vykraftíme, toto si vyskúmame. Ono to trvá nejaký čas. A ja hovorím, ja som to hral len raz, nedopadlo to dobre. Ďalej, hardware, add to computer, a tu by sme mali mať asi naše výrobky. Jo, takže môžeme vyrábať procesor, má základnú dosku, alebo teda obvody, vstupné zariadenia, zdroje, pamäte, disky, displeje, operačný systém a grafické karty. Ó, zatiaľ opcode máme len. Aha, my si tu vieme future easy of use, čiže toto si vieme zvýšiť, čiže tým pádom vieme. Áno, ono je to úplne, ale potom cena stúpa do závratných výšin. Tu vidíme, že 17 dolárov to stojí a keď to dáme úplne na minimum, tak to stojí len 3 doláre. Takže potrebujeme vlastný systém. Takže ja dám hneď ten drahý. Uvidím, marketingovo možno to je zle. Procesory budeme vyrábať v dvoch verziách. Ešte zatiaľ nám vyrába tú 10 nanometrovú, mikrometrovú technológiu. Nachádzame sa v roku... 1974, keď bol asi ten veľký boom. Máme počítače, to sme boli. Hardware, nie, tu sme boli. A vyrábame vlastne teraz... Date.
To bolo, vtedy som to začal. Cena je 17,06. Prestíž 0,0. Oh, tak to není. Ja som tomu nedal názov. Tak to zmeniť musíme. Aha, už to neviem zmeniť. OK. Takže nič. Musíme si počkať na research. Na chvíľku budeme mať 10 mikrometrov asi. Tak, bingo. Takže to by sme mali 6. Oh, tak toto budeme musieť super, tu budeme musieť. Toto bude dobré, musíme proste ovládnuť celý svet. Štatistika, Teoreticky by sme mohli dať nejaký marketing, billboard. Ačko, to je jedno, product performance, futures. Máme si futures a Germany, štart. Takže troška dáme do toho marketingu, pozrieme si world map. Jak sme na tom? Ty brďo, my sme úplne zle na tom. Počkaj, neviem dať všetkých. Jo, takže proste má zabavené všetko. Dokonca aj v Nemecku, kde sme my začínali. My sme mohli začať vo Francúzsku, bo on má vlastne tento celý blok. Nevadí, no, čo už. Aha, nie, to vlastní Welt. Aha, čiže to len vlastní. Populácia, own area vlastnená, dominant si, no, aj tam vedie. Takže my nevedieme vôbec nikde. OK, takže procesor, teda operačný systém asi nie je práve ten najlepší. Neviem, možno niečo mi tu uniká. A autor, dúfam, že sa na to pozrie a napíše mi, samozrejme, asi. Inak myslím, že je z Maďarska. Autor hry, ak si dobre pamätám. A tu máme nič. Áno, tam chcem ísť. No tak. A research. Poďme si pozrieť research. Za chvíľku budeme mať BIOS, ale ja by som dal zatiaľ vyrábať aspoň... Aspoň myslím, že toto dávam vyrábať. Procesor, dáme si... Ten 40 a 10... Aha, ono ho nedá. Dá, takže máme 10 mikrometrovú technológiu. Turbo jadra dáme na max. A dáme si tam všetko. A bude to... 40, aha, objavil som jeden bug, ktorý stále není opravený, že keď to mám zrýchlené, tak vtedy proste mi berie fokus, takže neviem písať, takže toto bude, ja som to zás nepomenoval, doprčíc, toto bude jeden procesor a spravíme len základný, si dáme 0% a ten bude... Aby sme sa v tom vyznali, tak dáme ako S-ko, 40-40 slow, ako pomalý. Dáme vyrábať, aspoň myslím, ja dúfam, že to vlastne funguje. Prestíž, všetko máme prestíž 0, ja už nechápem. Dobre, zrýchlíme to. A potrebujeme fakt vyrobiť ten úplne najlepší, a Mabo. Ešte by sme mohli dať Mabo vyrobiť. 10... Dáme, určite je to najlepšie, takže MBH, dáme tam rok. Ja by som tam dal MB74H ako vysoký výkon, dáme kvalitu na max a crate hovorím, ale zároveň dáme vyrábať základný, ten bude 74S. Ale MB, ja som to zase nepauzol, to bola chyba. Tak, pauza. MB74S. A to dáme future 0. 0 a dáme tam len... dáme tam len DIN konektor. A next. Takže si to znova zrýchlíme. Pozrieme sa na research, jak nám prebieha. Za chvíľku bude BIOS hotový. A ten je hotový práve. Teraz. Bingo. Takže máme BIOS zlepšený. Ja by som chcel fakt vyrábať ten operačný systém. Increase electrical noise reduction. XT. Tuto auto sensing adapter. Ja, není to vidieť, ale viem proste, že to tam je napísané. Veľká chyba.
Asi trebalo by to nejak posunúť a určite si dáme vyrábať už 6 mikrometrovú, ja už som v budúcnosti. A DRAM. Dáme tieto 3. 80-80 za chvíľku budeme mať a podľa mňa to bude veľký trhák, ak to náš super nevydá skôr ako my. Štatistika. Vidíme tu. Chcelo by tu nejaké porovnanie. Top countries. Proste neviem, nevidím tu nič, že kde by som videl týpka, proste jak si on vedie, jak si vedieme my. My si vedieme úplne zle, lebo sme minus 3 milióny, teda sme mínuse 3 milióny. Autosave done, takže aj autosave tu funguje. Poďme, no tak, chceme tu 80-80. Keď zase by sme mohli počkať, ale to stojí až 315 a DRAM-ky budú, ty vole, 726, to bude zle. Každopádne, toto máme. Čo ešte budeme potrebovať? Procesor, zdroje. To si dáme, to si necháme pomenované. Power. Niečo to robí, neviem čo. Aha. AC-DC. Pasív. Nechceme pasívny. Kvalita minus 97%, sakra. Passive power adapter. Tak dáme create. A ešte memory, rámky nemáme. Dáme toto. Deep, pasívne chladené, jasné, že musia byť pasívne, proste neviem si predstaviť. Ja neviem, Winchester Technology. Neviem si predstaviť rámky, ktoré by... Nice. Tak teraz je náš čas. Teraz to príde procesor a spravíme úplne high-tech procesor. A budeme na výslni 80-80. Ha. OK. Turbo Crate. A dáme ešte aj CPU 80-80. Ale už meníme, dáme si tam C-čko ako klasik, lebo S-ko predsa len kúpili by ste si niečo, že čo mám za... na konci S, akože slow, ja nie. Takže radšej dáme C ako klasik. A skúsime si postaviť vlastný počítač. No, new, home computer a future display. Display nemáme, sakriš. Operačný systém, to by sme mohli mať. Operačný systém OS01, tento. A toto computer je tam, alebo není tam? Power supply. A toto computer. Teraz je tu, jo, asi, alebo je, není, neviem, mobo. Dáme určite tu našu najlepšiu háčkovú. ADD. Storage si dáme. Ne. ADD. Jo, asi to tam pridáva. Input, vstup nemáme. Do prčíc. Ja som to teraz zmazal. Takže operačný systém. Nejak mohlo by to tam proste nejak ukázať. Ja neviem, prečo červeným to je. Neviem, čo to znamená. Háčko, ADD computer, zdroj, ADD, pridať storage, toto bude úplne namakaný stroj, na tú dobu samozrejme, memory dáme ADD computer a CPUčko, určite toto, aha, GPU video nám chýba, takže musíme dať new, GPU nevieme. Sakra. Tak znova. New. Ale proste, ja to skrátka neviem, jak to by mohlo... Nefunguje tu dvojklik náhodou? Ne. Takže znova si to naklikáme. Add memory. Memory boli hore. CPU bolo zase tuto. A toto máme hotové. Ale prečo nám future toto chýba? GPU nemáme, display nemáme, storage, dáme aj storage. Komerčná cena, ty vole, dáme 1500, nebudeme žrať, dáme 1200. A predaných, save design, create prototype.
Your new computer model went into the testing phase. Nezájem, market. Neviem teraz, či to predávam, alebo nie. Podľa mňa nám tu niečo chýba, skrátka ten systém nefunguje s týmto, mabo, neviem. Dáme market, archive. OK, tak predávame. A bolo predaných... Nula. Lebo mám pauznutú hru, samozrejme. Tak dúfajme, že teraz sa z toho vysekáme. Mapou sa nedá posúvať VSD ani šípkami. Research. Máme 6, obre 6, 6 mikro. Ideme. Zatiaľ nula. Nikto to nekupuje. To je zlé. Aha, achieved. Podľa mňa sa tam niečo stalo. Nedá sa tu ani načítať ten počítač, takže super. Takže nejaký template tam nefunguje. Back to edit. Bring your computer to the work with the button. You can skip the prototype testing. Aha! A mandatory red element is missing from the computer. Ale však som to... Ako, je to troška... Znač to. Proste... No. Great prototype. Prečo achieved? Ja to nechcem. Takže ja som to už proste stiahol z obchodu a to sa mi neľúbi. PC. Ježiš, zase to mám zrýchlené. No proste tápem tu. Áno, tápem. Žiaľ, je to také user-friendly. Jak by sa som čakal. Ale čo tam máme dať? Ja som to prečo to proste nemôžem ísť krok späť? Home computer, memory. Zase som dal new. Pamäť, procesor. Dáme háčkový, add the computer, input, GPU, nemáme power supply. Add the mabo, máme. Storage máme tady, ty kokos. Operačný systém jednoznačne tento. Dáme si PC 88 80H. OK, a cenu dáme. Ne, proste potrebujeme ho rozstupovať. Save design. Testuje sa. Dobre, takže si to zrýchlíme. To bude asi dlho trvať to testovanie. No, už sa to rozbehlo. A uvidíme, či sa nám podarí dostať z tých problémov, ktoré máme. Ono je fakt problém, že ja som zatiaľ nedošiel na to. Ja tu síce hardware mám. Cena je 117, výkon 6, future, ale proste neviem, či toto môžem skrátka predávať. Podľa mňa proste musím, neviem. Jedine takto, cez počítač. No. Aha. Super, takže keď to vypnem, tak evidentne sa už k tomu nedostanem. Polished. Ja to chcem otvoriť. No tak, no. A market. Achieved. No. 3 kusy. 6, 9, yes. A predávame to a ide to na dračku. A čiže si postavíme ešte jeden, ale taký home domáci. To bolo power supply, že? Mobo dáme tú klasiku. Memory nemáme inú, takže dáme add. CPUčko dáme zase klasik. Add computer. Operačný systém, proste každý náš počítač musí byť s našim operačným systémom. Nemôže tam dávať si cudzí. Stojí nás to 500, dačo. Takže tých 700 páde by sme dali. A bude to PC C-čkové. A save. Create. Takže vytvoríme si prototyp 700 páde. Máme tam zisk 200 dolcov, takže
by to mohlo úplne dobre nám pokryť naše straty a troška by sme sa mohli vyhúpnuť hore. A hlavne vyrábame dostupnejší počítač. Chýba nám tam grafická karta, vstupné zariadenie a displej. Ale aktuálne to zatiaľ není potrebné. Nepotrebujem to, aspoň minimálne ja nie. Hlavne, že sa to bude predávať, to je priorita. Problém je, že proste to tlačítko, ono to chvíľku trvá, než to skočí na ten market, preto sa mi to dostalo do archívu. Máme hotové. Market. Poďme. Ne, proste ono sa to nepredáva. Mm, 225 predaných kusov a z tohto 0. Tak toto je mega prepadák. Dáme 600. Poďme, predávaj sa. Musíte ísť potom, to máte polovič, jo, 4, 6, jo, ide to, super. Toto by sme mohli zmazať, to sa nedá zmazať. Škoda, je to zaarchivované. A podľa mňa vedieme si dobre. Own Ara Dominancy stále vyhráva nad nami, ale už nie až na toľko. Aspoň myslím, že je práve toto, to políčko. A to by bolo všetko z tejto hry Computer Tycoon. Ďalšia tycoonovka na Steame dostupná, ktorú si môžete zakúpiť. Hovorím, robí to jeden človek. Niečo fakt super, alebo super. Proste ja vždy sa čudujem, že niekto toto dokáže sám. A hlavne je to také reálne sám. Je, že proste robím na tom sám, ale mám okolo seba 40 ľudí, ktorí mi pomáhajú. No tak to nie je sám. OK, a to by bolo pre toto video už naozaj všetko. Máme doskúmanú ďalšiu technológiu. My sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa krásne a čau.